Je tu ďalší diel série Turecký zjetý. Je tu ďalšia kapitola menom Otázky 2 a je to predposledná lekcia v tejto kapitole. Jete to jablko? Sen beni seviyor musun? Tima miluješ, miluješ ma? Bežíme alebo kráčame? Ideš domov? Müdür, müdür, müdür. Trikrát midir. Prvé midir znamená ten riaditeľ, druhé midr znamená nejakým riaditeľom a tretie midr znamená je. Ten riaditeľ je nejaký riaditeľ. Tu má byť samozrejme tiež midir. Tam je opytovacia častica my s koncovkou dir. Toto je ten riaditeľ, nejaký riaditeľ a toto znamená otázka. Eve mi gidiyorsun. Ideš domov, len asi je dôraz na to slovičko domov. Pýtame sa, či ideš domov, alebo do školy, alebo do baru. Mutlu muyum? Som šťastný. Doktor mu yoksa mimar mı? Je doktorom. Alebo architektom. Ješ to jablko? Jablko je Elma, to jablko Elma i Jor Musun. Alebo pri vykaní, alebo v množnom čísle, jete jablko. O doktor mu yoksa mimar mu? Je doktorom alebo architektom. Môže to byť žena alebo muž, dáme muža. Tu vidíme ten ženský rod. Eve mi gidiyorsun. Eve gidiyor musun? Eve mi gidiyorsun? Eve mi gidiyorsun? To mi sa mi zdá, že je hneď za tým. Takže otázka je, či idem domov. Eve mi gidiyorsun? Ideš ty domov? Vidím, že niekde ideš, ale kam, to mi nie je jasné. Vidíš pavúka? Toho pavúka? Stále si milím
Pavuka a študenta Rimjayi. Nejako sa mi to nepozdáva, uvidíme. Rimjayi. A nie je tam to k zmekčeniom. Rimjayi Geriormusum. Pavúk je Rimjack. Je čaj, je ten čaj s cukrom alebo bez cukru? Ten čaj je podmet, takže nebudem dávať žiadnu genitívnu koncovku, takže čaj šekerli. Šekerli mi joksa šekersis. A opäť mi. Jeme alebo pijeme tú polievku. Teraz je tá polievka akuzatíve, koho čo jeme. Takže najskôr jeme. My jeme. Joksa. Piť ičior. Toto som troška prehnal. Neprehnal, ale dal som zlú osobu. Je tam, že my. Takže musí to byť takto, ako je tu mujus. Jem meso v reštaurácii. Začneme reštauráciou. Restauranda. Meso et. Jest je ior. A hovorím o sebe mujum. Restauranda et ior mujum. Alebo môžem pridať aj osobné zámeno ja. Ben restauranda et ior mujum. Je Selgen riaditeľom? Selgen Midir, to je ten riaditeľ. Opäť dáme Midir, lenže tento raz to vzniklo z tejto opytovacej častice my a z koncovky pre tretiu osobu dir. Selgen Midir Midir. Kde si? Na východe alebo západe? Neredesin. Východ bolo, myslím, že dou. Dou mu. Joksa. Západ Baty. Vidíme čierne šaty. Čierne šaty. Siach. Siach Elbisei. Koho čo? Akuzatív. Špecifický priamy predmet. Siach Elbisei. A vidíme Gerior. A my vidíme Gerior Mujus. Siach Elbisei Gerior Mujus. Perfektne.